Víta vás XL Z Channel. Ideme hrať hru Skywars na MC Titane. IP budete mať v popise videa, ak nezabudneme. Budeme sa snažiť vyhrať. Toto je tá dobrá mapa. Budeme hrať po troch hrách, po 15 minút. Budeme sa... sme takí... No, čo po 5? Ale po troch hrách po 5 minút skúsime. Nebudeme sme sa ničím báť, ideme rovno na druhých. Však tak to je najlepšie, tá nie? Dajte koment, like, zdieľanie, odber. Facebookovská stránka bude v popise videa, jak nezabudneme, aj IP tohto serveru. Však. Ježiš, my máme jaké dobré veci. Aspoň golden apple, že máme. Takto, tak, počkaj, toto takto, na čo pierka. Počkaj, torčka. Dáme na dvere krásnu torčku, aby nám tu krásne svietilo. Ďalej si nakopeme drevo. Spoznali nás tu ináč traja ľudia, to je chvalitebné. Au. On chce asi prestrelky hrať, že? Ale ja nemám one. Jaj, karambas, dumbas. Nejde ku mne, hádam. Nejde, dobre. Tak bež do pozemia. Tichučko. On už zabil Kelsey. Killing! Vajca! Nemám. Čo? Gule máš. To mám. Marej. Musí byť asi na kraji. Marej, traf toho Mareja. Ja ho budem volať Marej. Piunk. Do faka. Nie, paku mi! Pavela. Ďakujem. Ježiš, ja mám zatvorené dvere. Tak otvárači. To bude za iný kill. Toto bude teda. Ježiš Maria, on je tu! To je iná drevená zárubna. No tak toto sa nedalo. No a musíte hrať ďalej. Je tu X. A ide sa na vec. Toto je zase pre mňa dobrá mapa. Tu som už raz vyhral. Schválne, koľko máme týchto. 77. Ty kokiu! Kresadlo to Keozika vypáli v noci. Ale udíču. Elixir zdravia to berem. A nech nežerem. Však ešte si tam mal veci. Kde sú zase? Kde? Počkaj, brnko nemám. Ale no, nech nežerem. Petardu. Alebo fúka nemám. Jednu petardu. Čak si dá takú. Si nakru dreva hoď na druhý ostrov. Hen, čo? Ohni. To máš jednu na ktorú. Počkať. Torčku, lebo čo má tu je. No, takže ideme. Sekeru máš? No nemám, ne? Jak krompač, ten bude tiež dobrý. Ešte horšie jak ruka. My sme... Či by ste tu dvaja? Ty kokos, no tak toto musím vyhrať. Vieš ho zhodiť. Tu kde je hlasovať? Môže... Ježiš, to nechcem. Kde je? Hej, On sa... Však zhoď ho. Počkaj. Zhoď nabok, kde si? Nie, uno momento perfetto. Taký killing toto. Zhoď ho už. Počkaj, ja tu padnem. Nedohodím však som... Ale veď lúk máš. Ďakujem. Ja netrafíš. Trafil si ho. Hoho! No ale ešte druhýkrát ho musíš trafiť. Do pekla. Nechaj si šipy. No však traf ho. No, Traf ho pre Boha. To musíš trafiť. no, lop. Daj ho Máš trafu. jeden. Dívaj. Už nemám. Máš? Ne, ticho. Hore. Ježiši Kriste, páne. Nevadí. To tak chytro si aj urobí aj ty bloky a choď tiež na ňo. No však a čo mám robiť? Však kopu dál. Ježišmarja, vrahem mu. Kopu dál. Chytro. Poď. Počkáme si. No nemám sekeru, no neser sa. To ma nešuga. Kde ideme? Bye bitches. Ja Však normálne choď. idem hore.
Však normálne idem hore. A to bude taký killing. On kidnul, ja som vyhral. No. Záber. Alebo som ja som pannu. Nie. A jo, ja som vyhral. No dobre, ide Z. No poď Z. Ja som Z. To je stred. Jo, dobrá mapa, paráda. Potom sme ešte mohli ísť hrať futbal Potom tom. na bratislavskej ihrisku. Jenom Kotešova. A budeme aktívni youtuberi. Však? Jasný, každý deň. Zajtra čakáte nové videjko. Zajtra. Dneska ho tam dáme, dneska. Dáme dneska ešte jedno z Minecraftu? A aký je dneska Mohlo by deň? sa dať ešte. Aký je dneska deň? Dneska? Streda. Ari, ty máš vreda. No to viem. No veď si daj chytro ty veci na seba. Ja som diak, som rýchly. Ako kočka. To sexy. No, žena, jak má byť, ona je primáďom. Ja nemám lúk. Pravím si lúk. Crafting to není. Čak ja ľudia, môj meno je Vedričák. Verici, ojo. Nie, ale otvorené sa vetra. Jak sa robí lúk? Dole máš ešte cestu. To nevadí. Jak sa Tak robí? vieš preňutý. A to je čas. A máš krompač? Jasné. No. Tuto. A ja mám bodla to. No tak si ho zeber, chlapček môj. A hej, neviem. Oj. Máš tam luk, ty somar slepý. Joj. Akože Aj. prepáčte za tie nadávky, ale on si to zaslúži, že? Jed. Máš tam Železné chestplate. brkro. Brko. Ty drkot. Jako pudál. Svoj krompač drží v rukou. A To je akože jaká logika, Sekeru. Je tam? Je tam. A choď si chytro nakopať, abyš do stredu. Aby sa s niečím aby zase nebolo dlhé video. Neboj sa, my vám to vynahradíme. Ja. A Marek ide. To ináč. Prepáčte za ten strih, ale musel byť. Však. Jasný. Ja je negramotný. No a chytro choď. My vraveli na začiatku, že bez normálne k nemu, čo sa bojíš. Nemu Alebo to. do stredu. Do stredu stredu, choď. ja som presný. No je. Čí. Aj keď ťa kto si zhodí, to nevadí, hlavne aby nebolo dlhé video. Jau, moje ruky. Chlapci, my sme dneska hrali futbal. Vy ste neverili, aj devčatá. A dajte ten odber, prosím. Zdieľajte, prosím. To už skočíš. Daj parkour, prosím. No dobre, už si tu, skoč. Tá niekto... Ne, počkaj, najskôr bež hore. Hore najskôr bež zobrať Hore? čistý. Aha, tak Ideš, Foreste. ja. Yes. What the? Ja sa sladko. No a bež chytro na nejakú rebrínu. No, Ježiš, ty si môj Ja som drak. Johnny parkourista. tak on na najlepšiu mafu všetko spraví No dobre však. a nevie trafiť prostý rebrík. No to je iba... No. Bež si. Hento. Ber snehové gule, šípy A a... to má všetko. A vajca. Už neber nič. No a pozri sa, či kto sa k tebe neďa ho tak odbije, že... Normálne No a ďalej. Na druhú cestu bež. Šípy iba bež. Iba šípy. A vajca. Na čo to netreba, máš šípy. Aj vajca. Damont! Aj vajca treba. Veď vajc to není ono, chlape. Máme pekný skin, že? Čo A si to je zobral náš- tu?
To je náš Hentu ešte si nedal, nezobral tú cestu. Beba. Bral si ju. Bá, A bež teraz, máš Henteho. trompač. Bež dole, bež. A dohyluj sa. Tak ten nevie, čo to je. Rýchlo. Šipy. A to máš všetko. Ježiš, on to tak všetko dobre spraví, bože. No a chytro. Veľa Nič. šipy. Nič. Nič. Ideme ďalej. Šipy. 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 Keľoď máme už hádať, tak ne? 35. Šipy. Kde? Dobre, máme. A bež ešte na dolné, podkop sa. A Počkaj. nespadnem? Nie, no iba tá, no a to jumpneš. Jo. Hej. Že by padnul, no ja bych sa Šipy. dobre. Šipy. Počkaj, nemal si tam čo si ešte diamantové, či sa mi to zdalo? Nemal, to sa ti stalo. O nie, hej. Torta. Torta. Diamantová torta. Bytebu sa najem. Čipy. Jako v tej hre, ne v skutočnosti. Čak. Ty nemáš jedlo, či? On nemá jedlo. Vajc. Si urob praženicu. To čo by bolo, to by bola iná bomba. Čipy. Šipy. Helma. Nie, máš iba Šipy jedlo. a lemon. Lemon. Dávaj, to dáš ešte. Chytro, posledná Uvaž o tejto som nebol. Hentam, čo to bol za potion? Rýchlosť, to si zeber. Máš 3 rýchlosti, či sa mi to zdá. Toto Jo, to je je... rýchlosti, jednotka, dvojka, trojka, štvorka, No peťka, a ide sa. chytrojec. Lebo to ti dá 2 šupy, ja si mŕtvy. On však ho vypne a čo? No a bež ku komu si znova. Bež hore, tam kde si robil tú džúrku. Ja som mám. Kde si ďurka, ďurka. Tu není. Tu je ďurka. Ja vlastne to musíš podkopať. Odkop hen ten blok jeden. Musíš odkopať. Ja. Prepačte za ten rámus. No No a ty daj tým postav sa si tam blok. okocíš. No a ideš. Ty si to vychytal, ty si najúžasná muž. Je dopredu, no. Čak ja som dobrý. Dobre, stoj. Že by tu dosypal. Nakop si dreva. A na čo? Na Chytro, čo choď ísť? na akého si chytro. No však aby mohol ísť ku kemu si, nie? A na čo však ich bude tam kempiť? Kde máš ľud? No ty inteligent. Jak je ten s lukom kempiť? No však Ale je to No, hen! No, Ja nemám luk! chytro. time out. Počkaj, stoj, shiftuj. On ťa vidí. Shiftuj. Shiftujem si. Opni sa. Fuck you! On ani nevie, čo to znamená, to si z toho nič neberce. Oni sú tam dvaja, či? Nie, len on nevie, že na ňu skáče. Prepačte. Vojne. No, zhoď ho. No. Chytro. Jo, a je kaput. Nie. Padnul. čo spravil? To je úplný. Cheater. Cheater. Zasraný, špinavý, dosraný. Chutpatý. Kto si na teba? Dávaj. Daj Bagom. si dojď sa, aby si mal... Nasrať. Chytro. Ešte jeden. A chytro si daj meč do ruky. Kebab do ruky si daj. Bež hore. Kde je do? Kde sme? Shiftuj. Shiftujem. A kde je hore? Pozri sa, kde je. No, dobre. Fuck dobre. you very much. Dáš. No a my sa s vami lúčime. Čaute.